momentálne sa nachádzame v Košiciach vo fitness centre Impulse Fitness. Pred kamerou mám Oliviu Pohankovú. Tí, ktorí nevedia, tak tým iba pripomeniem, že Olivia je dvojnásobná absolútna víťazka bodovacej súťaže Islas Best. Ja ju považujem za jednu z najlepších bikini fitnessiek na Slovensku. Ale aktuálne sme sa v Košiciach stretli kvôli body fitness. Znamená to, že Olivia končí z bikini fitness a začína v body fitness? V prvom rade všetkých chcem pozdraviť. Neznamená to, že v podstate plánujem body fitness, stále ostávam pri bikinách. Keďže, ako som už niekoľkokrát zopakovala, na to, že som vysoká, by som musela naozaj nadobudnúť strašne veľa svalovej hmoty a to už nie je to, čo v podstate chcem. Ale mám zverenkyňu, mladúčku 22-ročnú, Viktoriu, ktorá v podstate sa teraz pripravuje prvýkrát na body fitness v junior kategórii. A v podstate sme prišli do Košic, aby sa pán Čížek na ňu pozeral odborným okom, čo si o tom myslí, lebo predsa len stále som bikinárka a ten trend, možno body fitness, alebo to, ako má body fitness vyzerať okom, viem zhodnotiť, ale stále nie som odborník. Viac menej sa špecializujem stále na tie bikiny. No a v podstate sme prišli aj na pozing k Natalii Lenartovej, keďže je reprezentačná trenérka a zároveň si myslím, že úspešná body fitnesska, teraz už figure pro. Takže kto iný, ak nie oni? Správne rozhodnutie. Osobne by ma zaujímalo, aká bola reakcia Milana a Natálie na tvoju zverenkyňu? Vieš čo, reakcia bola naozaj veľmi pozitívna. V podstate som Milanovi zavolala, Natálie napísala a hneď súhlasili a boli veľmi otvorení, čomu sa veľmi teším, lebo na Viki mi naozaj záleží. Je to taký ten typ pravého športovca, ktorý naozaj ide za tým svojim snom. Takže dúfam, že to vyjde, ako plánujeme. Ľudia ťa vnímajú ako trénerku, úspešnú trénerku v bikini fitness. Zrejme, Viktoria začínala aj ako bikini fitnesska a kde nastal ten zlom, kedy ty si povedala, myslím si, že bola by úspešná v body fitness a nie v bikini fitness. V podstate Viki za mnou prišla presne s týmto, že by sa teda chcela pripraviť na bikini. Ale keď som videla, ako reaguje hlavne tie ramena, má naozaj geneticky dané, tak som si povedala, že by to bolo škoda. Tým nechcem povedať, že bikini je niečo horšie ako body fitness, ale prečo nevyužiť ten genetický talent toho svalového rozvoja a body fitness ako taký si myslím, že nemá takú konkurenciu ako bikini fitness a tým, že naozaj Viktoria je ten športovec, ktorý má rád na tom všetko to športové, tak si myslím, že tá kategória jej sadla ako ušita. Pochopil som, že je nováčik, kde aktuálne by sa mala objaviť na akých súťažiach, na akom súťažnom pódiu? V podstate začneme v Trenčine, juniorské majstrovstvá. To je 16. ak sa nemýlim, takže už čoskoro. V podstate potom budeme pokračovať na ženách a uvidíme, ako dopadne sezóna a ako to bude celé. Sú tam aj ambície reprezentovať na majstrovstvách Európy v kategórii juniorov? Ja si myslím, že kebyže niekto povie, že nie, tak by klamal. Každý samozrejme chce štartovať internacionálne a je to si myslím, že taký sen každého športovca reprezentovať krajinu. Takže samozrejme, že by sme veľmi radi, ale tým, že naozaj je to všetko prvýkrát, Viki naozaj súťažila v inej asociácii dávnejšie v bikinách, kde mala úplne inú prípravu, úplne inak cvičila, úplne inak vyzerala, ako vyzerá teraz, tak naozaj v podstate ideme to skúsiť, ako to bude vyzerať. Ja si myslím, že Viki naozaj vyzerá vynikajúco. Ešte je samozrejme pár detailov, ktoré sa vždy dajú dotiahnuť a ktoré sa dajú troška zmeniť, ale práve o tom to je, že človek skúša a vidí, ako telo reaguje, ako vyjde každá súťaž a potom vie na základe toho, na základe tej praxe dané veci zmeniť. Znamená to, že okrem bikini fitnessek by si v budúcnosti vedela pripraviť aj body fitnessky? No, uvidíme 16. v Trenčine. Ale tak ja si myslím, že ten rozdiel medzi bikini fitness a body fitness samozrejme je, ale stále sú to dievčatá, možno treba troška viacej chrbátiku, treba troška viacej ramien, zase troška subtilnejšie nohy a vytvrdenejšie, prerezané viac tie predky. Takže ono taký ten základ si myslím, že mám. Nie som
podstate slepá, alebo ako to mám povedať. Ale samozrejme, nie som stále odborník. Práve preto sme dnes tu. Práve preto som konzultovala aj s pánom Čižekom a aj s Natáliou. Som zvedavá, čo mi povie. Zároveň ma zaujímalo aj, čo povieš ty sám. Tak budeme vedieť viac, ale mne sa to páči, ako to je. Jasne, rozumiem. Nebudem sa ťa pýtať žiadne otázky súvisiace s tebou, z toho dôvodu, že za chvíľočku za tebou príde aj tak ľubo pýtaný s kamerou v rámci seriálu Pýtajte sa, odpoviem. Ďakujem pekne za rozhovor. Iba pripomeniem, pred kamerou som mal Oliviu Pohánkovú. Zopakujem to, čo som vlastne povedal na začiatku. Dvojnásobná absolútna víťazka v bodovacej súťaži Isla Bez. Ja sa teším, že tak to je. V tomto roku to myslím, že asi bude zložitejšie z toho dôvodu, že si vynechala tú jarnú súťažnú sezónu, ale napriek tomu, ak sa vrátiš na súťažné pódy, ja držím palce, nech to bude čo najlepší, respektíve životný výsledok. Ďakujem veľmi pekne. A ja ďakujem, na pódia sa určite vrátim jeseň a ďakujem aj ja a sledujte nás, či mňa, či Viki. Dúfam, že sa nám všetko podarí, ako plánujeme.